keď mám povedať niekoľko slov o svojom rodisku, no je to hrdé mesto kráľovské, Skalica, hej, ktoré sa svojou hrdosťou, pravda, líši od okolitých mestečiek a nehovoriac o dedinách. Tu stojíme pred budovou gymnázia, kde som začínal svoje vzdelanie. K tejto škole viažú sa aj moje, tak povediac, literárne počiatky, lebo už tu som napísal prvé verše. Je také staré skalické úslovie, že ve Skalici alebo vieter duje, alebo zvony zvonia. Dnes obidvoje. Aj zvony počuť, hej, aj vietor duje. Mesto to bolo roľnícke, áno, roľnícko-vinohradnícke. Ale pritom boli tu aj úrady, sídlo okresu a mala tiež Skalica svoju kultúrnu históriu. V minulom storočí, v prvej polovici, žil tu aj bezvýznamný spisovateľ Bohuslav Tablic, ktorý je známy dodnes menovite pre literárnych historikov svojimi 3 zväzkami poézií. Svetá pravda, absolútna. Drahšia si mi ako lutna, nad striebro i nad zlato. Ty mi dušu rozsvecuješ, sladkú radosť rozmnožuješ, inak mám svet za blato. Všetko zlato berie vietor, tam, kde svetla, pravdy nie to, kde býva len pustá lož. Tam, kde v ťažkých putách bludov väzí myseľ s trudnou nudou, reže pravda ako nôž. Čo je ďalej typické v tomto mestečku, v mojom rodisku, na ktoré chtiac, nechtiac musím byť hrdý, že sú tu tie veľké lipové aleje. Áno, či je to Potočná ulica, či je to tá cesta vedúca k Hájku okolo nemocnice. No a v júni, keď kvitnú tieto lipy, Skaličania samozrejme zberajú lipový kvet a je tu jedinečná vôňa. Tiež také úslovie som v detstve počul. A keď budeš nemocný, co ti maminka iného dajú ako lipové té? Celá Kalvária bola vysadená morušami. Najchudobnejší Skaličania cez leto chodili sa pásť na tieto moruše, lebo tie boli zdarma a každému slúžili. Okolití Slováci, teda mimo Skaličania, pravda, o Skalici tiež hovorili množstvo žartov rozličných. Skalica a skalický rozum, pravda, je zachytený v mnohých anekdotách. Ale tieto anekdoty nechcem nejak teda naširoko rozvádzať a aspoň jednu poviem takú najtypickejšiu, že to, čo je v Skalici, to je enem pro nás a pro naše dítky. To nie je pre Holíčanov a už vôbec nie pre ďalších. Beda tým, čo kabát menia. Česť, moc ducha zľahčujú. K hanbe svojho pokolenia za zisk blúdy spisujú. Prostú myseľ kazia jedom, vábia ku zlu slovným medom. Čo sa pravde vyškiera, robí rozbroj, zožiera. Neviem, v ktorom storočí doniesli vraj jezuíti do Skalice vinohradníctvo. A síce druh frankovky, ktorý prišiel priamo z Alzaska, z Francúzska, dnešného. No, skalické víno, pravda, je známe svojimi kvalitami dodnes na celom Slovensku a pravdepodobne, keby malo väčšiu reklamu, bolo by známe i niekde za hranicou, lebo svojimi kvalitami je vynikajúce. Vinohrad vyžaduje prácu, no a toto všetko mi ako si predlžuje a spestruje život. Tu si obnovujem spomienky z detstva. Spomínam si na ľudí, ktorí už dávno nežijú a ku ktorým sa ako si chtiac, nechtiac vraciam. No a chcem ešte aj čosi napísať o Starej Skalici.
Však ja sa nemusím nikomu predstavovať, keď ty okolo mňa vidí okno, tak každý už vie, že Cosika pýta sa, kto to delal. No ja som to delala, ne? A potom, to viem, jak to je, aké si tí družby, to sa chodí ako do Francie si senkaj. No tak došli ke mne také, lebo tam toto ďurkové vyšívanie chceli mieť. Oni mieli všelijaké, toto rišelie, všelijaké vyšívanie mieli, ale toto ďurkové na to ďurky nemieli. Tak došli ke mne, tak som tým pádem sa dostal do Francie, však ináč, co bych tam byla ja delala. No tak tam sme nebyli v krojoch ako ve Francii, to sme byli, tak oblečená som byla, jak sú oblečená, ale ako vyrukavstvaná, ne, to už bych sa ja do rukavec ani neobliekala, lebo sú stará. Tak to už keď sme byli mladé, tak tenkrát, pravda, do toho Skaličana, keď sa ten kroj delal, tak už mňa zavolali, preto som tam ešte aj chodívala, no tak to chceli mieť takové, aby to bylo, že to sedí, ako po skalicky, ne, aby to bardo spravila, nebylo to ono. Zevenko, sedenko, sivá holubenko, daj mu zdraví. Čo bych ja za tvoje zdraví pila, však sem ja není tvoja milá. Zevenko, sedenko, sivá holubenko, žádná iná. Zevenko, sedenko, sivá holubenko, žádná iná. Červené, zelené, úzké, široké, pekné, bílé. Červené, zelené, úzké, široké, pekné, bílé. A to sa tebe, milý, nechce, že sem ja pre teba špatné devče. Komu sa nelúbi, nech ma tam polúbi, doma nechce. Keď mňa chceli, zavolali mňa tam a tak som im to potom poradila, kere, jak by to mielo byť, škrobenice a barva, pravda, aby to bylo ke skalickému kroju podobné. No a potom do tej Ameriky, no tak to víte, som si zmyslela, reku, tuším, bych tam išla ja. Že som išla do Ameriky, no išla som do Ameriky, Pane Bože nebeský, však som mila už 59 rokov, tak už som si mohla Ameriku zaplatiť, ja som si platila sama. Tak som tam zašla, no tak dobre tam bylo, tak nie, že bych na to chcela chváliť, ale ináč ako u nás. Však ja som tam byla ešte 8 rokov dozadu. Víte, tak teda... Už dneska bych rekla, snáď aj u nás nejaký obchod je taký dričnejší, ale teda proti Americe myslím, že veľmi daleko za Ameriku. Ani tam nepadajú pečené holuby do huby. Môj otec tam byl 9 rokov. Nuž ale, keď nadelal si miel. Komu sa chce delať, jemu závidia to, že sa mu chce delať. Keby delal, každý bude mieť. To... Robota nikda neskapala, roboty bylo vždycky dosť, jenom sa musí delať. Nuž jenom ľudia si zvykli do roboty chodiť a peníze brať. A robotou uteč. Taká doba byla. No však keď tým to mohlo byť, co sa dalo delať? Je tak? Mali sme skúšobňu, ktorú nám zobrali, pretože sme boli hluční a ľuďom sa to nepáčilo. Ujal sa nás primátor a pridelil nám tieto priestory. No, zistilo sa, že ich strany je veľká neochota. A napriek tomu nás ľudia majú radi a niektorí nás aj žerú. Ja si chodím veľmi rada, mám tu manžela, dobrých kamarátov, je tu veselo. Starí ľudia hodnotia nás podľa výzoru. Ja som tu taká čierna vrana, ak ste si všimli. Tento štýl nie je síce môj, ale baví ma. Môžem to hrať a to sa tu zabaví, je tu zábava.
baví co si kinšího. Chodia ľudia do kostela, ale väčšinou nechodia. No však tému sa ani nedivte za také roky. Co? Vychovali to, tak to vychovali. No však tá mládež dneska, to sa nedá povedať. My keď sme vyrostali, my sme museli poslúchať. Dneska však nikto nechce poslúchať. Dneska všetci sú chytrí a tak to aj vypadá. Každá dobrá vôľa. Pán Boh dal človeku rozum a slobodnú vôľu. No však ostatní už, jak si to spraví, tak má. Nečakajúc prosby, biedných by som hľadal. V tých ich nízkych domoch často by som sa dal. Veď aj to sú ľudia, úbožiaci Boží. Hoci sa ich bieda zo dňa na deň množí. Hoci líhávajú na slame a sene, k spoločnému Otcu tiež sa modlia denne. Hoci plačom kropia suché kôrky kašu, ale menej zlého ako boháč pášu. Hoci vrásky útrap vyčítaš im v tvári, jedného však Krista s nami pri oltári ctia a dušu večnú majú ľudské telo. K ním sa teda priznám vždy rád, vďačne, vrel. No kedysi, jak malé decka, keď sme byli, to sa, pán dekan mieli narodení, tak to bylo, na akadémia sa delala, tak teda, také kvítka, zahradník, pravda, kvítka sme, a mne dali koprivu. No môžete si mysleť, takú duši vidieť, že ja takú koprivu budú. Mňa nemá nikto rád. No ale to sa dá delať, aká sú, taká sú. No a proč mi tú koprivu dali? Ja si aspoň potom, keď som bola väčší, tak snáď som vedela spívať, tak potom ja som miela viacej spívania. No a tí druhé to mieli nakrátko, neso, tak teda, tak som byla koprivu. Keď sme tie divadla hrali, tak jaké úlohu mi dali takú, jaká mi pasovala. Obyčajne nejakú takú sedláčku a teda súsedu, kde sa vedeli povadiť. No však teda, však som na to dobre zahrála. Raz som hrála po pánsky, nebojte sa, to nebylo pro mňa po pánsky hrát. Ja som myslela, že sú nahatá. Ja jenom, keď som mala súkeň na sebe, tenkrát som sa dobre cítila. Veľmi ste mňa chválili, aká sú, no treba je to sprostá reč, že to vypráviam. No ale teda, že mi to pasuje, no ale darmo mi to ríkali, keď som sa v ten dobre necítila. No tak so budú inši vypráviať, no. Tak som ostala tú sedláčku a teda sedláčka sú už budú aj do smrti, už ináči nebudú. Od nás sa chodilo hodne do Hradišťa, do Uherského Hradišťa na jarmoky. A títo Slováci tady z týchto okolitných dedín okolo Senice mali tu taký odpočinok u nás. Lebo otec ako známy koňár, tak tady buď prenocovali, alebo sa pokrmili kone. Otec bol tiež celý svoj život držiteľom štátnych žrebcov. No takže sme mali jak si s koňmi stále celý život do roboty. No tak to viete, na pôde som sa pomaly narodil, no tak mám k nej dobrý vztah. Okolo jeli oni, jeli, Bol som poľnohospodár, bol som roľník, oral som na koňoch, prišiel som večer domov, vyprahil som kone, nasypal som im obrok a vzal som bicykel a tradá do búdy, lebo tam som si vypil čerstvého vína z bečky. A nadelaný celý deň v poli, ale nič mi nebolo ťažké ísť 1,5 kilometra do búdy. Tieto skalické búdy
majú veľmi ďaleko sáhlú históriu a síce tieto búdy boli takové, že každý ten vinohradník mal svoj sklep a na tom sklepe mal nejakú šopku, v ktorej sa tí susedia schádzali obyčajne vtedy, keď pracovali vo vinohrade a došiel dážď, lebo búrka, aby sa mali kde skovať, tak si teda takovéto búdky tam robili. A preto sa to volá až do dneska, že búda. Za dverama bečka vína, to je dobrá medicína. A ja sa dobre mám, rád vínko popíjam. A ja sa dobre mám, rád vínko popíjam. Tieto búdy slúžili všetkým účelom pomaly na svete. Odbavovali sa tady krštinky, odbavovali sa narozeniny, meniny, Katerina musela byť v búde, samozrejme, konec fašánku a ja viem, či všetky takovéto ľudové veselice sa odbavovali v búde. Ba nakoniec i posedenie kary po pohrebe sa robili v búdách. No s tými búdami to nijak nezaniklo, ba práve naopak, búdy sa stavajú stále. A teraz je taková horúčka s týmito búdami, že každý, už ani snad by som povedal, že nie ani tak tí praví Skaličania, ale tí ľudia, ktorí sa sem prisťahovali, každý sa chce rovnať tomu Skaličanovi, každý má vinohrad a každý chce mať búdu. Môžem vám povedať, že teraz tie rajóny, kde boli tie staré búdy, stoja dneska pekné, nové búdy, vyobkládané, ba až nakoniec prepichové búdy. A nie je Skaličana a nechce byť teda Skaličanom, aby nemal búdu a vinohrad. Dobrá pôda dary dodá. Prelahodné ovocie priviedla nám na svet Boží. Sladký nektár hrozne množí, vinohrad priam pukoce. Hoď sme skoro bez obilia, jablk štedro nadelila. Čo skoro ten vzíde nám deň, chvíľa plnej zrelosti. Človek ako bílie lístie, určené má ciele isté, nemá tu však stálosti. Padá dolu všetko zrelé. Človek sa tiež k zemi stelí. Prestali do Skalice voziť flaškové mlieko, mne sa nechcelo piť igelitové, tak som si musel poriediť kozu. Byl to aj druhý dôvod, lebo robím jak právnik s ľuďma, a ľudia byli strašne ukecaní, nechcelo sa mi to počúvať, tak som si poriedil také tvory, ktoré toho moc nenakecajú. A je to s nima lepší, a je to zdravší. Podívajte aj na decka, aké sú z toho pekné. Skaličané sú známi tým, že sú lakomí. Váže sa k tomu aj jedna historka už pred 300 rokov, keď z Holíči chytili dvoch zlodejov a poslali ich do Skalice, lebo v Skalici byla šibenica, aby ich poviesili. Lenže páni miestskí radní si povedali, že šibenica je enom pro nás a pro naše deti a odmietli týchto poviesiť a dali týmto zlodejom ešte 10 zlatých, aby sa nechali poviesiť ve strážnici. Ja ve Skalici žiju velice rád a nikde inde bych si život svůj nevedel predstaviť. Skalica je miesto, ktoré velice pekne prijíma ľudí. Sa tu usadili jednak po Bílej hory exulanti, usadili sa tu aj z ďalších miest, z Terchovej, ale zaujímavé je na Skaličanoch to, že oni ľudí príjmú, môžu sa tu usadiť, ale nikdy Skaličané z nich nejsú. Až také tretí koleno, vtedy povedia, áno, to je Skaličan. Ale prvé dve kolena sa musela tady jakž takž trošku, ako cudzinci.
Potom je tu také prostredie, sú tu tí vinohrady, ľudia sú takí srdečnejší. Není tu treba, aby sme mieli nejaké místnosti na spolkovú činnosť podobne. V Skalici ste videli, je plno vinohradníckých búd a ľudia sa tam stretnú a svoje problémy si vyriešia. Ja treba sa tam stretnú s ďalšíma chovateľama koz, povíme si, kerému capovi pôjde sa, kerý cap je najlepší, koľko kerý miel koziček, koľko kerý miel cápku, co tému dávať jesť, keď sa niečo stane, jak napríklad tento rok poschla repa a podobne. Takže k tejto činnosti je to taká prirodzená, pekná činnosť. Čo sa za mnou vždycky vláčiš, keď mi nikdy neopáčiš, ani hore, ani dole, ani ciculienky moje, ani hore, ani dole, ani ciculienky moje. Ja vlastne nie som skalický rodák, ale s týmto mestom som sa ako si žil veľmi. Som prišiel v 52. roku do Skalice učiť a v 54. som sa tu zosobášil s mojou manželkou, sme sa zovrali a toto mesto mi úžasne k srdcu prirástlo. Totižto tu sú ohromne nádherní ľudia, Skaličania. Tí praví, pretože tí ostatní, ktorí tu sú, prichádzajú, tak tí nie sú celkom tí praví, ktorí sa sem dosťahovali. Mňa ako si zobrali za toho svojho. Lebo tí, ktorí sa sem prisťahujú, alebo nie sú zo Skalice, tedy aj vy, tak to sú dedináci, to je v tom lepšom prípade, alebo kopaničiári. Na Mijavsku sú hrdí Mijavci, že sú kopaničiári, ale tu je to úžasná potupa, keď sa niekomu povie ty kopaničár. To je ako prejav jakéhosi nedosť mestského a my v Skalici sme mešťania. Hrdí vo všetkom, na víno a tá hrdosť prerastá až nie lokál patriotizmus, až nadútosť. Nadútosť, skalická hrdosť, úžasná. Preto aj tie nadávky určité, ktoré sa dostávajú tým druhým. Skaličania na svoje mesto nedajú dopustiť. A ja tak isto. Málo je nás málo, neby sa nás bralo, keď nás odbírajú každý rok na jaro, keď nás odbírajú každý rok na jaro. My máme mesto kráľovské a na to každý tu je hrdý. Nemôže byť lepšie obína, nemôže byť lepšej zákuska, ako je trdelník. Skaličani, viete, sú aj na tú reč nejakým takým spôsobom úplne iný ako druhý. Ťahavú reč, hlavne tí starší. Keď niečo sa robí, deláte, deláme. A ja toto ohromne mám rád. I keď Skaličania sú tí praví Skaličania, v tejto pomalosti aj určitá pohodlnosť. Zavolať na futbale Skalica do toho
to je akoby urážka. Čo sa zhadzuje, však to je jasné. Každý všetkému tu dokonale rozumie. Skaličan je nielen hrdý, ale aj pohodlný. A niekedy to naozaj vyzerá tak, ako že mu to dlhšie myslí. Že než k niečomu príde. Snáď aj preto sú niektoré veci u nás celkom nedomyslené. Že je to pomalé trochu. Ale pritom je to nádherné mesto. Mňa ohromne mrzí, že tú krásnu panorámu mesta, ktorú Skalica má, nám pokazili činžáky. Zať môj má vinohrad, nie ja. Ja poviem, Miško, nemôžeš mi doniesť víno? Dojdite si hore. No to je 3 kilometre, ja mám ísť preč. Ale on je hrdý na jeho víno, jeho. A jeho otec, čo má víno, tak v jednom to majú. Ale tak sa vedia škriepiť, včera sa divne pohádali kvôli tomu, kto má lepšie. To je... Áno. My to chutnáme potom, ja to hodnotím a vždy dostanem, že tomu nerozumiem. Vtedy som aj dedinák. Lebo nemôžem také niečo vedieť, jak vie pravý Skaličan. Kto nie jak statok žil, kto konal statočne, má poklad najdrahší, má šťastie skutočné. A to vám vinšujem, koľko sa pomestí. Veď šťastie smrteľných tkvie v dobrej povesti. Tá všetko znamená, zlú úzkosť zaženie. Tá tvorí radosť tu a v nebi spasenie. Tá krášli panenku i ženu ovíňa. Len víťaz nad sebou je pravý hrdina.